veľmi pozitívny. Predstavte si, že dnes na čele špeciálnej prokuratúry by stál pán Robert Kaliňák. Advokát Robert Kaliňák, politik. Tak takúto istú úroveň má špeciálna prokuratúra, ak na jej čele zvolili politika Daniela Lipšica. Bývalá vláda týmto skompromitovala špeciálnu prokuratúru. Každý má nárok na to, aby na Slovensku bola spravodlivosť pre všetkých. Je škandál, že špeciálna prokuratúra je zodpovedná za 30 porušení ľudských práv. Takže myslím si, že je najlepší krok, aby sme sa vrátili na štandardy a priemer Európskej únie a mali také isté trestné zákony a pravidlá, ako majú Nemecko, Rakúsko, Česká republika. Takže je to dobrý krok.